to nejde. No, daj ručky hore. Janko? Preboha. Maroško má na sebe nejaké výrážky. Myslíš, že to je nejaký exém? Alebo čo? Počkej. Čo? Aký exém? Veď to sú ovčie kiahne. Kiahne? No. Ja som ešte kiahne nikdy nemala. Maroško, ty už si mal kiahne? Maroško, vieš, čo sú to kiahne? Janko, volaj Tiborovi. Maruš? No? Keď mu teraz zavoláme. Áno. A povieme mu, že má kiahne. Áno. On začne riešiť lekárov a neviem čo. Ano. A tú rekonštrukciu nedokončia nikdy. Maruš, my mu to nesmieme dať vedieť. Toto je šialené, veď to je jeho syn. Ja ti poviem, čo je šialené. To, koľko im trvá tá rekonštrukcia, to je šialené. A čo budeme robiť? Toho tu zavrieme a budeme to tajiť? Ale čo si sa zbláznila? Postaráme sa o neho. No. No, to musíš ty. Ja sa k nemu nemôžem priblížiť. Dobre, ty chod do lekárne a prinies hypermangán, tekutý púder a teplomer. OK. Utekaj. No. No a ty sa tak na mňa nepozeraj. Máš kiahne, budeme ťa liečiť.